Vítajte môjho nového videa. Vyšla na Terryho chatu a stane na skalnatú chatu. Vyšla na Terryho chatu, není moc ani náročný, je to taký stredne náročný a bol som tam ako menší, čiže pre mňa to Terry bolo celkom dosť náročné. A ponúka tu nádherné výhľady a určite už ste videli moje video o vynáške na Zámkovského chatu alebo inak. Čiže na Zámkovského chatu je tiež celkom pekná turistika alebo tak. A toto je už Terryho chata. Majú veľmi dobré raňajky. Ako vidíte, my sme si ich tiež dali, lebo jednoducho na Zámkovského chate by sme boli neskoro, čiže sme si dali tam raňajky. A turistika bola fakt aj dole, aj hore pekná. A stade môžete, ako som už sami hovoril, buď ísť dole, alebo na skalnatú chatu. Na skalnatú chatu je viac menej hrebeňovka pekná, ale zdá sa to, ako keby ste išli, ako je to napísané 2000 years later. Keď tam konečne prídete, ešte vás čaká cesta dole a potom sa môžete odviezť na trojkolkách.